Takže dnes sa pozrieme na moje nové BMW 92 a ako ho upravím na Stage 2+. Ale najprv sa pozrime, čo som kúpil. Táto 335 bola za veľmi slušný peniaz, preto má nejaké nedostatky. Tapacíre po nejakom DJ-ovi, svieti kontrolka ABS, závodné spätné zrkadlá, výfuk ako z ruskej rakety, a pod kapotou sa nachádza dôvod, prečo som to auto vlastne kúpil, a je to 3-litrový benzínový motor s dvoma turbami s označením N54. Tento motor je známy svojím potenciálom na úpravy, kde pri pomerne jednoduchých úpravách dokážete z tohto auta dosiahnuť celkom slušné výkony, ale taktiež je známy svojimi problémami a poruchovosťou, ktoré s ním ľudia majú, takže som veľmi zvedavý, aká bude moja skúsenosť s týmto autom. Ale to všetko sa spoločne dozvieme, keďže s týmto autom mám v pláne robiť veľa videí, takže poďme na to. Auto sme museli dvihnúť drevenými doskami, aby sme sa dostali pod dvíhacie body. Na aute sú podľa mňa namontované pružiny na zníženie výšky auta, alebo neviem, či všetky 92 takto sedia, ale je celkom problém to dvihnúť na dvíhaku, ale nejak sme to zvládli a ideme montovať veci do auta, ktoré nám pomôžu dosiahnuť ľahšie zvýšenie výkonu. My self-esteem been better. Gotta keep on chugging. Ran through everything in front of me. Might smoke bed in heaven. Got a whole agenda. Can't aspire to get ahead, so bump that. It's no surrender. Got a dollar flipped up. I'm trying to get it in FT to get them when they're in hand and crypto. Learn how to fix that. I don't really hold out of books, but I'ma learn how to fix that. Some opportunities and never come unless you paying attention. So no, I can't miss that. Moving. MVP, I got the record. I might have to. Yo. Svištia. Ale nie až tak, jak som čakal. Po výmene sviečok, cievok a vyhodení katalizátorov sme sa dostali ku poslednému kroku, a to je výmena interkuléru za väčší. Pre výmenu interkuléru nemusíte mať rozobratý celý predok ako ja, ale stačí ho schodiť zo spodu a je k nemu celkom ľahký prístup. Nový interkulér má hliníkové vstupy a má pridaný väčší predný chladič. Po nahodení všetkých dielov do auta nasleduje posledný krok, a posledným krokom je vlastne úprava riadiacej jednotky na brzde. Auto bolo namontované a v podstate hneď na druhý deň išlo na brzdu, že nebolo veľmi kedy ho oskúšať, či všetko funguje ako má, ale už po ceste sa mi nezdalo, že by mohol byť s niečím nejaký problém. Popravde to funguje takým spôsobom, že vám najprv odmerajú sériový výkon auta, spravia vám nejakú diagnostiku, že či je všetko v poriadku, či auto funguje ako má, a následne vám nahrajú upravený software. Problém nastal pri meraní sériového výkonu, ktorý sa v podstate nepodarilo odmerať, keďže auto v cca 3000 otáčkach chádzalo do núdzového režimu pre tzv. overboost,
A moje riešenie bolo skúsiť nahrať upravený software, ktorý by mal mať cca 400 koní a možno, že to auto bude fungovať lepšie. Bohužiaľ, fungovalo to úplne rovnako, že auto proste pri cca tých 3,5 tisíc chodilo do núdzového režimu a nedal sa odmerať ani teda ten upravený výkon. Z Popradu ma poslali domov s tým, že auto mám pozrieť, skontrolovať všetky podtlakové hadičky, senzory, solenoidy a je tam proste toho kopa tých vecí, ktoré na to môžu mať nejaký vplyv. A dôvod, prečo vlastne sedím aktuálne v aute, ktoré je v garáži zamknuté, je ten, že na aute prebiehajú ďalšie úpravy, ktoré si ukážeme postupne v ďalších videách. Moja skúsenosť doteraz aktuálna, keď som s tým autom jazdil už s tou upravenou mapou, bola taká, že auto na 3/4 plynu funguje v podstate bez problémov. Dokonca sa mi podarilo aj odmerať čas zo 100 na 200 nejakých 9 sekúnd, čiže absolútne si myslím, že tam by nemal byť nejaký vážny problém, ale to už sa dozviete v nejakom z ďalších videí, ktoré si pre vás pripravujem, keďže aktuálne sa mi tento problém ešte dokonca nepodarilo poriešiť, ale verím, že sa mi ho podarí poriešiť. Čiže ak vás toto video zaujalo alebo vás zaujíma, ako tento projekt dopadne, tak určite dajte sledovať a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.